Každý z nás píše svoj vlastný príbeh a zopár šťastných, no dosť viacej horších vyjde. Neviem, kto rozdeľuje, jak to ide, že koho čaká niečo dobré, na koho zle príde. Kto má byť šťastný a kto zas zronený, koho stretne šťastie, na koho zas problémy. Život je v tomto smere vážne skurvený, jedný úsmev v tvári, druhý pláž nechcený. Žiaden súlad a vôbec žiadna rovnováha, jeden chodí spávať city, druhý hladný spáva. Jeden počuje o ulici a o jej žiti, druhý žije na ulici, to je jeho žitím. Jeden zažíva šťastie a nekonečnú radosť, druhý tvárok zemi mysliac na svoju starosť. Nie každý si vie riešiť tieto svoje problémy, najmä keď sa mu to kopí a je už stratený. Tiež to čítam z očí a mnohým vokol nás, alebo poznám osobne od menej šťastných z vás. Je možno povedať, ako sa k tomu staviať máš, lebo nezažiješ, nevieš, darmo rady dáš. Ja by som povedal len jedno, skús to brať tak, že to není tak zlé, stále to smieš zdolať. Život ti nedal šťastie ni do tvojho vena, proti tomu nádejú sklamania, problémov kopy. No ty sa smieš schopiť, musíš ak tomu veriť, čo ukáž potom môže takým situáciám čeliť. Nech je to hoci čo, nech máš problémy s bytím, alebo problémy doma, problémy so svojím žitím. Jedno býva podstatné, keď veríš, smieš byť tým, ktorému napriek tej zmove v tvári smiech zbystrím. No musíš žiť za tým, čo robí ťa šťastným, pretože aj napriek osudu môžeš byť ozajstným. Živým príkladom, ktorý po dopade na dno dokáže opäť sa schopiť a nežiť bezradno, ako práve tí z nás, ktorým sa to stalo, že razom stratili všetko, prečo žiť sa dalo. Jeden voľnosť a druhý zase rodinu, iný život, ďalší príležitosť jedinu. Znie to smutne, no tie príbehy sú skutočné, a každý z nás to píše denne, jeden smutočne, druhý radosne. Osud pekne vždy nie, mnohým príliš skoro zavre dvere a dosť bere. Veď aj ty vidíš, jak život časom zanechal rany na zo pár známych, ktorí sú denne s nami. Starý náznak už po úsmeve nemajú, žijú život, ktorom jeho význam hľadajú. Aj preto neviem, jak je možné, že jeden má veľa a druhý má iba sny, ako sa dotýka cieľa. Je to smutné, ale život to tak nadelil, osud je písaný dávno, časom som uveril. Jeden za mrežami, druhý bol sirota, ďalší von z kruhu rodiny, prvé si není oká. Život je pre niektorých z nás naozaj skurvený, väčšina trpí, ale to sa asi nezmení, veď osud je už dávno pre každého zvolený. Nie každý žije idylický život na zemi, ja môžem vďačiť Bohu, že neviem, jak to trápi, stratiť otca, matku, žiť život, keď sa kráti. Preto držím s tými, ktorí svoju rodinu nemajú úplnú, nedotvárajú rovinu, alebo na moment nemá domu a priateľov. Dba se pár rokov, pobudnúť za celou, nikto netuší, že čo sa tu stať môže. Jeden získa, druhý stratí, rovnosť je na nože. Život je už raz taký, buď príchod smotanky, alebo bieda, starosť a život sebranky. Lepenkové krabice naproti majetné domy, nedá sa veriť, jak je možné, že tak žijú mnohí. Malo kto získa, väčšina stráca, a šťastie ide bokom, alebo sa stráca. Jeden šťastie, druhý smutok, musí to byť tak. Hlavu hore kráčaj, ďalej neostávaj stáť. Život je zvláštny, nie každému nadiel je vážny, ale s tým som sa zmieril. Ja vidím nádej na to, aby som to zmenil, všetko to, s čím som sa nezmieril.